Je tu ďalší diel série Nemecky s Yetim. Mám za sebou tipy v kapitole akuzatív a teraz začína prvá z 25 lekcií v tejto kapitole. Chlieb, das Brot. Das Brot. Opäť chlieb, das Brot. Das Brot. Du isst Brot. Ješ chlieb. Ich esse. Ja jem. Ich trinke. Ja pijem. Pijem mlieko. Ich trinke Milch. Ich trinke die Milch. Pijem to mlieko. Du trinkst Milch. Ty piješ mlieko. Je tam iba mlieko. Bez člena, tak dáme to trochu inak. Ich esse, du trinkst. Ja jem. Ich esse. Ty piješ. Du trinkst. Ich esse Brot. Ja jem chlieb. Du trinkst die Milch. Piješ mlieko. To mlieko. Trinkst du? Piješ. Du isst. Ty ješ. Ješ chlieb. Du isst. Môže byť nejaký chlieb. Chlieb dáme bez člena. Brot. Du isst Brot. Mohlo byť aj du isst ein Brot. Ty ješ nejaký chlieb. A posledné. Pijem to mlieko. Ich trinke die Milch. Perfektne.